Čauko, ľudia, zdraví vás Andri u ďalšej informačky. V posledných dňoch sú informačky veľmi obľúbené. A dnes sa to bude týkať skupiny AMA, ktorú som založil. Takže čo je nová skupina AMA, sledujte až do konca, poprosím. Zajtra, keďže je livestream o 2. hodine po obede, tak by som chcel, aby všetci členovia skupiny sa o 1. hodine zišli a napísali mi na Skype. Bude hovor a budeme tam preberať určité veci. Takže určite všetci členovia skupiny AMA zajtra o 1. hodine mi napíšte na Skype, alebo musíte tam byť, proste bude skupinový hovor. A budeme tam všetci, ak kto nepríde, nebude v úvodnom videu skupiny. Sice bude stále členom skupiny, ale proste snažte sa všetci prísť. Vyžadujem, aby ste mali aspoň mikrofón. Nás musíte mať Skype, takže tým sa s vami ľúčim a dúfam, že všetci členovia skupiny AMA prídete zajtra o 1. na Skype. Ľúčim sa s vami a vidíme sa na budúce. Čus.